Maťo, ahoj, počujeme sa? Počujeme sa veľmi dobre. Ako ma počuješ, aký máš príjem? Počujem ťa dobre a príjem mám 6000 hrubého. 6000 hrubého v dolároch, čiže v čistom to je koľko? Aké sú dane u vás v USA? Ja neplatím dane, ja som taký podvodník, vieš. Ale nikomu to nehovor, prosím ťa. Dúfam, že túto reláciu, toto nedáš do relácii, nie, žartujem. Vieš čo, určite to tam dáme, aby ľudia vedeli, že s kým sa kamarátime. Dám si trošičku hlas. Ja to tak vždy robím, vieš, chvíľu som bol na Slovensku, tam som neplatil dane, teraz som v Amerike. Keď tu na mňa prídu, tak sa presťahujem do Kanady. Vieš, to je najlepšie takto robiť. Ja viem, že klameš, cigániš a podvádzaš, čo sa týka tohto tu rozhovoru. A nehovoríš pravdu, ty si jeden solidný Slovák, ktorý pôsobí v Amerike a platí dane, takže ja... Igorko, ja som seriózny albánsky podnikateľ. Dobre, skús ešte nám povedať, čo ty vlastne v Amerike robíš, lebo pýtali sa ma aj na to ľudia, že ja som písal v tom úvodnom vstupe, že ty tam pôsobíš niekoľko rokov. Čím sa aktuálne zaoberáš? Ja stále pracujem, čo sa týka stavebníctva, vieš. Ja som skúšal trenérstvo pred rokmi, ale to trenérstvo, to boli strašne dlhé hodiny. A odkedy mám rodinu, ja potrebujem chcem stráviť čas aj s rodinou. Takže v podstate ja som v stavebníctve, ja som, neviem, jak sa to na Slovensku volá, ja som tzv. Project manager v stavebnej firme. To znamená, že ja mám na starosti, keď sa začína nejaký projekt, konkrétne teraz riešime projekt tu v New Jersey, sa vlastne sa renovuje nemocnica velikánska, takže super, ja vlastne super. Riešim tie veci. Vlastne nazval by som to možno tak ako majiteľ stavebnej firmy, ja som jeho taká pravá ruka. Ja chodím na meetingy s architektmi a s majiteľmi a proste s dizajnermi a s týmito ľuďmi, takže behám okolo takýchto vecí, nie tie papierovačky nám kadejaké. Riešim pre chlapcov materiál proste a kopec takých iných vecí. Takže vlastne taký, ja neviem, či sa to na Slovensku volá stavby vedúci alebo niečo také možno. No určite niečo podobné, ale my nebudeme rozprávať o tom, čo robíš, ale ideme rozprávať o kulturistike, tak ako to je zvykom každý týždeň. Poďme rozprávať opäť o Arnold Classic. Ja som pozeral, myslím, že to bolo na Muscular Development, videl som tam fotografie Branch Warrena. Takže poďme rozprávať o tom Branch Warrenovi. Jemu nevyšiel štart na Olympii kvôli tomu, že si zranil nohu, koleno alebo kvadriceps. Ako nastupoval niekde do auta, sa pošmykol a vlastne tým pádom si ho otrhol. Čo ty povieš na Brancha? Aký je tvoj názor? Branch vyzerá veľmi dobre. Na to, že to je 8 týždňov, ja som tie obrázky tiež pozeral, boli vlastne z domáceho prostredia z jeho bytu, z jeho domu, kde býva v Texase. A vlastne na to, ako ďaleko je súťaž, že súťaž je prakticky za nejakých 7 alebo 6 týždňov, Branch vyzerá veľmi dobre. Branch vidno, že dietu berie veľmi seriózne. Je vidno, že tá noha, tá pravá noha je defektnejšia, trošku je menšia. Je to vidno, je tam vidno aj tú jazvu na tom kolene po operácii. Je vidno, že tá noha je menšia, ale ťažko povedať, či Branch obhájí titul, pretože nikto ešte nevidel obrázky Evana Santopaniho a Evan určite nezahával doma. Takže bude to obrovský boj a myslím si, že o prvé miesto sa pobije. Toho roku Arnold Classic nebude nejaký nábytý, pretože tam bude chýbať Phil Heath. Ja som predpokladal, že Phil Heath príde na Arnold Classic, pretože to je jediný titul, ktorý mu chýba v zbierke. Tak som predpokladal, že možno bude chcieť toho Arnold Classica. Kai Greene ten vynecháva, ten sa sústredí iba čisto zostreliť Phil Heath. Takže netvrdím, že to bude slabý Arnold Classic, ale o víťazstvo sa snáď, čo pravdepodobne pobije Evan Santopani vlastne s Branch Warrenom. Netreba zabudnúť na Denisa Wolfa. No. Ja by som sa vrátil Branch Warrenovi asi toľko, že ak Branch vyhrá, tak to nebude iba jedna jediná obrovská udalosť v jeho živote, respektíve v tomto roku, ale to bude i to, že 3. februára spolu s fitnesskou, profesionálnou fitnesskou IFBB Trish Warren očakávajú 3. februára dievčatko. Takže ak by Branch vyhral, tak by mal tzv. Dvojitú radosť rozhodne. Či mu pôjde za krstného otca jeho tréningový partner, s ktorým sú dlhé, dlhé roky, to neviem, ktorý je vlastne Johnny Jackson. A sú veľmi dobrí kamaráti, žijú ďaleko seba, trénujú v tom istom gyme, vlastne v tom, kde začínal aj Ronnie Coleman, ktorý vlastne ten Dobbins. Oni sú veľmi dobrí kamaráti, s tým Dobbinsom, s tým majiteľom chodia spolu na polovačky. Všetci asi pravdepodobne vedia, že Branch je vášnivý polovník. No a ja len to zaujímavé spomeniem, že vlastne ten jeho najlepší kamarát Danny Jackson, jeho tréningový zároveň partner, prednedávno stratil sponzora, ktorým bol vlastne Masotek, nepredložil mu zmluvu, ale stále ešte spolu s Branchom majú silného sponzora. Branch je stále sponzorovaný Masotekom a obaja sú sponzorovaní firmou, ktorá sa zaoberá športovým oblečením pre kulturistov GASP. Takže aspoň tam toho sponzora má. No a pre zároveň spomeniem asi toľko, že Branch už dieťa má. A Branch podobne ako Phil Heath má bielú manželku. Takže, ale Branch je veľmi inteligentný človek, podobne ako Phil Heath. Je to veľmi príjemný človek, len nie je možno to, že strátil sponzora.
ale sponzori hľadali už niečo lepšie. No. Takže s tým Masotekom to je ťažko. Masotek prepúšťal masovo svojich atletov. Takže podobné veci sa udiali aj v Muscular Developmente. Cedric McMillan stratil sponzorstvo s Muscular Developmentom, stratil ho Jason H., ktorého ja považujem tiež za budúceho kvalitného pretekára. S tým, že vďaka tomu zmeny, ktoré nastávajú v Muscular Developmente, sú také, že keď niekto automaticky stráti sponzorship, automaticky ho niekto dostane. To znamená, že tie peniaze teraz pôjdu do vrecka Dexterovi Jacksonovi, ktorý asi pred 2,5 týždňami alebo 3 týždňami podpísal kontrakt ročný s Muscular Developmentom, takže ten si teraz pomôže a Dexter je vlastne príklad toho, že kulturistika vôbec nie je o veku. Vo veku 42 alebo 43 rokov je stále schopný vyhrávať veľké súťaže, takže si myslím, že Dexter ešte nepovedal posledné slovo. Spomenul si Muscletech, ja ťa na chvíľučku preruším. Pred týždňom sme sa bavili o Muscletechu aj o tom, že Cutler nepodpísal zmluvu s Muscletechom. A čo je nového s Cutlerom? U Cutlera by som sa zastavil v prvom rade s jeho rukou. Cutler už oficiálne tento týždeň prehlásil na Muscular Developmente, že sa definitívne podrobí, pretože Muscular Developmente je jeho stály sponzor, ešte stále majú spolu kontrakt, od nich neodišiel a oficiálne prehlásil, že sa začiatkom februára definitívne sa nechá operovať ten poškodený biceps, takže definitívne bude absolvovať operáciu z toho titulu, že bol na tzv. Druhom, on bol najprv u prvého doktora, bol v prvej klinike, kde mu povedali ten čas rekonvalescencie od 3 do 6 mesiacov, pravdepodobne aj viac. Skôr by sa približili k tým 6 mesiacom. Hovoril, že to je dosť dlhá doba na rekonvalescenciu proste so zmluvami, ktoré on má, čo sa týka už seminárov a tých exhibičných vystúpení a cestovania toho všetkého. Bol na druhom, prednedávno bol na druhom a takzvanom second opinion, vlastne bol sa pýtať ďalších lekárov. Oni hovoria, ďalšia klinika mu povedala, že sú schopní to operovať a iným spôsobom sú schopnejší mu dať proste záruky také, že by bol skôr, tá rehabilitácia by bola kratšia. Takže definitívne vo februári sa podrobí operácii začiatkom februára a jeho vlastne majiteľ Muscular Developmentu Steve Blackman povedal, že netreba. Ja osobne, môj názor bol taký, že už toho roku na Olympiu nepôjde. Blackman to vyvrátil. Blackman tvrdí, že on si osobne myslí, že Jay asi toho roku pôjde na Olympiu. Ja nechápem v prvom rade to, prečo by Jay chudol na 250 libier a prečo by nedržal teda klasickú objemovku a potom vlastne začal chudnúť pre Olympiu. Celé to je zamotané, ale Jay na margo celej tejto situácie povedal, že v najbližších dňoch, možno týždňoch sa vyjadri na celú túto situáciu, čo sa vlastne deje. U Jay by som sa zastavil ešte s ďalšou takou pikoškou alebo proste s takou horúcou vecou, ktorú by ľudí určite zaujímalo. A to by bolo to, že podľa Palombových overených zdrojov údajne Jayové manželstvo trošičku, ak sa hovorí po česky, pokúháva, že je to dosť biedne. Údajne, že Jay už nežije v Las Vegas, ale sa celý čas držuje v Los Angeles. A podľa všetkého... Má nejakú novú priateľku, alebo čo? No, nemá priateľku. Priateľa. Na internete leteli správy, teda, že tam jeho tá asistentka, ktorá je skutočne nádherná, ale... Podľa všetkého, že je tak zanepráznený biznisom, že nemá čas ani na vlastnú manželku a v podstate klebety hovoria, teda Palombov zdroj, Palombo tvrdí, že má kvalitný zdroj na to, údajne, že už nežijú spolu. Oni boli spolu v podstate od strednej školy. Tu sa to v Amerike volá tzv. High school sweetheart. To znamená, oni sa spoznali, ona je o rok od neho mladšia, spoznali sa na strednej škole. V podstate Jay má 37-38, ona môže mať tak 36, to znamená, že tam už bol najvyšší čas pre dieťa. Lenže Jay sa do toho nejak nehrnie. Viem, že Kerry mala, jedenkrát mala ten tzv. Miscarriage, potrat mala, takže sa im nepodarilo. No a odtedy sa už nepokúšal Jay. A Kerry, ona by už chcela, aby sa stabilizovala, aby už začali žiť normálny rodinný život. Jay proste, to je taká mašina na peniaze. On sa iba naháňa za peniazmi, takže tamto trošičku škripe. U jeho známy, Jayovi známy túto klebetu vyvracajú. A uvidíme. Proste Jaya není vidno na obrázkoch s jeho manželkou už viacej. A vlastne uvidíme. Celá tá situácia sa proste vybrví definitívne v niekoľkých týždňoch, čo vlastne Jay robí. Ale isté je to, že Jay sa proste nezastaví. Aj keby skončil ako súťažný kulturista, Jay je proste mašina, ten sa bude stále naháňať nejakých, proste úberať nejakými smermi, či už filmovým, alebo akýmkoľvek.